Neexistujú peniaze, ktoré by ma prehovorili, aby som to urobil. Ako sa volá kategória v kulturistike, kde sa súťaží v plavkách? To sú tí čuráci. Anthony Hopkins sype prvú ligu. Hugh Jackman Wolverine. Myslím si, že sypol. 2 kila. 2 kila kam? 2 kila doma, rozumíš ma? Dobre, čo ti pomasírujem? Ave Maria. Super. Vážení priatelia, vítam vás pri druhej epizóde pořadu Medzi sériami. A dnešným moderátorom nebude nikto iný ako Jani Workout, alebo po slovensky Jani Cvičbo. Vítaj. Tomáš, ja ti chcem veľmi pekne poďakovať za tú možnosť toto moderovať. Fakt si to strašne vážim. No a čo by ťa zaujímalo? No, že čo ma čaká dnes by ma zaujímalo, Jani. Dneska ťa toho čaká veľa, pretože do druhej epizódy Medzi sériami som si zavolal podľa mňa najsvalnatejšieho slovenského herca. Akože je to crazy statement, neviem či je. Môžete ho poznať do seriálu ako je Sľub, Dunaj k vašim službám alebo Mama na prenájom. Dámy a páni, Tomáš Sitkej. Postprodukčne poprosím, strašný bordel správate. Strašný. Dneska toho preberieme veľmi veľa, ale tým, že tu máme herca a chceme spojiť dva svety, a to svet fitness a svet herectva, tak preberieme tie najkontroverznejšie otázky, ktoré sa týkajú obidvoch týchto odvetví naraz. Pretože herci veľakrát dostávajú otázky na svoje tréningové, stravovacie a občas chemické režimy. A okrem toho sa teda povieme o Tomášovej kariére a takisto o Tomášovom vzťahu k športu, ktorý tam očividne nejaký hádam je, ne? Ale áno, nejaký bude. Na začiatok sme si pripravili taký rýchly netty or not, takže diskusiu o tom, či sú naturálni alebo nie, či niečo berú. Americkí herci, ktorí sú častokrát predmetom veľkej kontroverzie, pobavíme sa o nejakých, každý povieme náš názor. No a pôjdeme od tých najľahších otázok, kde to je úplne jasné, až po tie najnáročnejšie, kde to je také viac diskutabilné. Takže si ready? Som, podľa mňa Anthony Hopkins sype prvú ligu. To všetci vedia, to je verejné tajomstvo. Dobre. Let's go. Prvá otázka. Na teba, čo si myslíš, že či je tento človek čistý, alebo či je nastrelený? Arnold Schwarzenegger. Teraz aktuálne, hej, že keď je aj že starší a tak myslíš? Ja som to myslel tak, že v jeho v kariére pík... Jasne, tak určite bol nastrelený, samozrejme. On tuším povedal, že v 16 začal. V 16? To je veľmi zlá vec tu hovoriť inak. To vôbec nie je dobrý role model v tomto konkrétne, ale hej, no tak tam je to jasné. The Rock. The Rock? Tak The Rock podľa mňa ani preto im nedáva. On iba vajíčka tak, že tvárok, vajíčka, mäso kuracie. No on popravde sa priznal, že keď som bol mladý a hlúpy, tak som to vyskúšal, ale teraz nedávam už nič. No podľa mňa sype nepretržite 35 rokov. Lepšia otázka je, že či sa mu divíš, že to tají, pretože má strašne veľký vplyv na ľudí, a na mladých ľudí. A či sa mu divíš, že to nepovie? Ja to aj celkom chápem. Neviem, čo by som robil v jeho pozícii. Neviem si možno tú jeho pozíciu ani predstaviť, ale aj chápem, že to neprizná na prvú. Pokračujeme v trende tých najväčších tlakerov filmových, áno? Pome. Stallone. Kámo, áno. Kámo, jeho reálne, čo som ani nevedel, to som až v príprave na toto video zistil, v jeho 60 rokoch ho chytili na hraniciach s rastovým hormónom, ktorý nemal predpísaný, že ho mal proste ilegálne prísť. No. Podľa mňa on, že nejakú roky jednotku, alebo aj dvojku, a neviem, že on tam možno ani nezýpal, že on začal proste na staré kolena úplne, že bomby. Hej. Myslím, že hej. Kebyže Čávo hrá Ramba a nenasype to, tak by som sa veľmi čudoval. No ten Rambo už bol nasypaný, hej. Myslím si, že toto je celkom jasné väčšine ľudí, že dobre, tak Hollywood nie je svätý v týchto veciach. Každopádne sú tam prípady, kedy sa ľudia nevedia zhodnúť. Napríklad, jeden z tých prípadov je Zac Efron. To je proste Čávo, ktorý bol, že pekný, normálne Čávo. A potom zrazu v Baywatchi vyzeral, že o dosť lepšie. Tam treba zohľadniť aj to, že títo hollywoodskí herci, on keď dostane nejakú rolu, za ktorú dostane, že neviem, niekoľko miliónov dolárov, tak on sa môže sústreďovať iba na to, všetko prispôsobí celý svoj život tej jednej role, hej, že o rok ide niečo točiť, tak on sa môže aj nastreliť, môže cvičiť, môže jesť, môže mať úplne životosprávu prispôsobenú tomu, aby to jeho telo do toho obdobia, kedy má začať točiť, nejako vyzeralo. Tak otázka je, že keď vie všetko prispôsobiť a nechodí do inej roboty, či to nevie dosiahnuť naturálne, pretože má všetko tak vyladené strašne. Chápem, no kámo, u neho je to ťažšie povedať, že vyzerá už tak naturálnejšie tá postava, ale akože úprimne, podľa mňa tam trošku pustil. Im je to jedno, že... Vieš čo, nevyzerá naturálne? Jeho ksicht nevyzerá naturálne, pretože... No, ale tak to vieme, že...
Jeho ksicht tam je úplne jasný. Jeho postava je diskutabilná. Ja verím tomu, že dojdeme aj k nejakému hercovi, čo si povieme, že nedal nič. Chris Hemsworth, Thor. To je tak bežné podľa mňa v tom Hollywoode. Tak strašne bežné. Vieš, že možno, že ten človek predtým ešte, ak bol nejaký hollywoodsky úspešný herec, že by si povedal, že ne, ja nechcem nikdy sypať, ale keď zrazu si v prostredí, kde to robí podľa mňa, že väčšina ľudí, tak možno aj upustíš od nejakých svojich presvedčení a začneš to robiť aj ty. Ale u ňoho je to naozaj také, že vyzerá naturálne celkom dosť. Akože áno, to som chcel povedať aj ja, že jeho forma je veľmi naturálne dosiahnuteľná. Podľa mňa tiež, že on vyzerá skoro jak ja, hej? A ja tiež nesypem, vieš? No, akože... Dobre, dúfam, že každý pochopil, že žartujem, hej? že nie skoro, že ešte ďaleko má odo mňa, hej? Tak som to vyzlo. Hugh Jackman Wolverine. On má také kuracie ruky, také zvláštne. Ale on tuším priznal, že on sa strašne dehydroval, keď točil ten film. Že strašne sa dehydroval, aby bol taký presne. No, rýsnutý. Je to na ňom vidno, hej, tam bolo, že mŕte, tam ten tuk proste fakt nič. Hej. Žiadny. Ale zase akože dala by sa hen taká forma podľa mňa naturálne dosiahnuť, ale myslím si, že sypol. Posledný herec, ktorý bol taký, že celkom, že nedávno sa to riešilo. Ja som tam bol celkom prekvapený, že ľudia neveria, že je naturál. Kumail Nanjiani, vieš kto je? To je nejaký africký náčelník? Kumail... Spravil túto formu a všetci na neho začali štekať, že počúvaj ma sem, že to není určite čisté. Za mňa naturálne v pohode a podľa mňa to mohol kľudne spraviť naturálne. Neviem, aký bol predtým úplne. Akože tuto, keď pozriem toto... No takže nie. A to nejdeš ten Rajesh Kutrapali? Čo? To není z oného? Big Bang Theory? Není, že? Ja neviem. Oni vyzerajú aj tak rovnako. Hoppa, pardon. No, prepáčte, to bolo rasistické, či? Takto, no tu máš before a after, krásny. No, ale to nikdy nevieš, keď ten človek nikdy predtým nemakal, ale má zase na to nejakú genetickú predispozíciu, tak hen to mohol urobiť zase. Toto som tiež taký, že tiež si myslím, že napríklad skôr Hugh Jackman sypal skôr jak Rajesh. No hlavný message je to, že väčšina týchto fóriem bola dosiahnuteľných naturálne. No jasné, Arnoldová úplne v pohode. Jediné, čo chcem povedať, je to, že na to, aby ste vyzerali ako Zac Efron v Baywatchi, nemusíte nič brať. A to je ten hlavný message. Hej. Netreba si z toho podľa mňa. Ja áno, nesypte. Dobre, ďakujem ti, že si tu dneska bol. Odovzdal si tento PSA. Poďme na druhý cvik. Vidím, že je vydezinfikovaná, takže... takže to myslím... Kámo, zmokla mi a zišla z toho farba, dobre? Chápem. Máš domáca fitko? Nemám, No prepáč, nie som taký bohatý, jak ty no tak... Nasleduje... Čo? Čo by to bola za návšteva Jany Gymu, kebyže Tomáša nedám na môj challenge, v ktorom budeš držať váhu, ja sa ťa budem pýtať otázky o cvičení a vždy, keď odpovieš správne, ti zarátam správnu odpoveď, keď odpovieš zle, tak ti prihodím 5 navyše na tvoj stek, ktorý budeš takto držať kotúčou. Super. Takže zistíme, že aký si vzdelaný, čo sa týka cvičenia. Nech dúfam, že sa nezahambím teraz. Hneď ak to pustím, tak začínam čítať otázky. OK. Si ready? OK. Aký cvik je lepší na zadné stehna, drepy alebo mŕtve ťahy? Mŕtve ťahy. Kto vyhral viac titulov Mr. Olympia, Arnold alebo Ronny? Ronny. Správne. Ktorá hlava tricepsu je väčšia, dlhá alebo laterálna? Dlhá. Čo je ľahšie straviteľné, ovsené vločky alebo rýžová kaša? Rýžová kaša. Dobre. Čo má viac bielkovín, liter plnotučného mlieka alebo 4 vajíčka? 4 vajíčka. Zle. Fakt? Váš? Nie? Ver. Akú časť tela precvičuje cvik dead bugs? Mŕtvý chrobák, kór, brucho? Správne. 5. Akú časť chrbta primárne precvičujú príťahy s jednoručkou? Vrch chrbta alebo krídla? Vrch chrbta. Chytak, dá sa obidva, záleží jak A prečo mi tam teda pridávaš, keď mám polovičnú pravdu, byť 2,5? Čo je to izometrický cvik? Čo robíš, keď robíš izometrický cvik? Cvičím. Čo? Dobre, odpustím ti to, v pohode. Pri sťahovaní kladky vykonáva ramenný klb extenziu alebo flexiu? Flexiu. Si mal taký dobrý strik, jak som myslel, že všetko dáš. Vymenuj 3 zdroje bielkovín vo vegánskych proteínoch. Rýža, hrách. Dobre. A soja. Banger. Ako sa volá kategória v kulturistike, kde sa súťaží v plavkách? To sú tí čuráci. Beach Boys. Čo robíš? Odvádzaš, hej? Aký je rozdiel medzi rumunským a stiff leg deadliftom? Neviem. Tak drž. Stiff leg je čo? Stifler?
Ja som si normálne myslel, že dáš všetky odpovede úplne, že na šupu správne. Prepáčte. Na začiatku si išiel, že 4 dobre si dal. Som bol tak, však to je génius. Ja mám tréning za sebou ťažký už dneska. No, hej, jasné. Ja som narátal 6 správnych odpovedí, čo je dobre. Spravíme si leaderboard a dúfam, to teraz mrzí. Ja by si sa viac snažil, kebyže vieš, že tu bude leaderboard na... To som nevedel napríklad. No, tak sorry. Odteraz už budem inak pristupovať k tomuto celému. Budem tak ti odpovedať, že hej, neviem. Aha. Tak dobre, tak sa poďme presnúť k tejto časti rozhovoru. Aby sme zostali pri téme herectva a fitness zároveň, tak ďalšia významná téma je to, akými veľkými premenami si musia herci niekedy prejsť, aby obsadili nejakú rolu správne. Napadá ti niečo také, že z vrchu tvojej hlavy, alebo mám ti povedať, lebo ja to mám pripravené. Mne nevieš, kto napadá. Takto keď sa povie, že zmena telesná, Christian Bale. Tomu ver, to je že vraj král týchto vecí. Úplný král, akože ja milujem jeho herectvo ako také, že on je podľa mňa že brutálny herec. A ešte do tohto toto, že je ochotný totálne vychrdnúť. Išiel by si teraz ty do toho, že by si úplne sa vychrdol, že účelovo by si to spravil sám sebe, že ja by som to nevedel takto ako. No akože bol by som z toho nešťastníkos, ale že strašný. Samozrejme, že celkom dobrá útecha by boli tie peniaze za to. Áno, hej, keď dostaneš $4 milióny, tak akože je to také, že... Ale aj tak rešpekt obrovský si to Ale zase vieš, on to nebol nútený brať, on by tie peniaze urobil aj niekde inde, len on si povedal, že že je to výzva, tak do toho šiel a to je... To je že rešpekt. Akože je to taký král týchto transformácií, ale čo som zistil nedávno, že Tom Hanks, keď hral Stroskotanca, tak on počas natáčania toho filmu jednoducho postupne stále chudol, aby čo najviac stvárnil toho Stroskotanca. Že stroskotal a postupne strašne chudol, že si predstav, že máš strašne obmedzujúcu dietu a počas toho robíš film. To je akože že super. To je sila a mňa by zaujímalo tým pádom, že koľko to bolo malo natáčacích dní, koľko na to mal reálne času. No. Ale to je frajerina tiež, máš pravdu. Ale čo som bol prekvapený, tak vieš, kto brutálne schudol do role? 50 Cent. Fakt? Ukážem ti fotku, lebo toto je fakt, že crazy. Ja len aj sypkal trošku, nie podľa mňa. Áno. Pozri, ak vyzeral 50 Cent vo filme. On hral normálne, že pacienta, ktorý mal... To je on? Pokiaľ viem, tak mal rakovinu, neviem. Ale je to on a že ho normálne nespoznali. Ty by si niekedy v živote bol ochotný jednoducho že schudnúť, že fakt, že všetko, čo úplne isté. Inak toto sa ma už niektorí ľudia pýtali, ako keby ty kokos mi to nejak brutálne hrozilo tuto na Slovensku, alebo Československu, ale síce akože je to možné, hej, je to možné. Moja akože taká zásada je, že aj keby za hociaké peniaze by som naozaj nechcel ísť nejak výrazne na úkor svojho zdravia alebo nejakým svojim úplne zásadám, ktorým verím a ktorými sa riadím. Neexistujú peniaze, ktoré by ma prehovorili, aby som to urobil, lebo takto mám nastavené, že verím, že by som si, že ich viem vyrábať. Možno nie je tak, že keď mi nedal, že tu máš 2 milióny eur alebo čo, ale aj pri takejto sume ja by som nechcel robiť nejakú úplne fatálnu vec proti sebe, proste. Ne. Ani by si nebol ochotný sa nastreliť, aby si bol slovenský Dwayne Johnson. To ne, to by som sa musel strašne nastreliť a to by mi podľa mňa štvornásobili by sa mi aj vnútorné orgány a podobne, čiže aj ja vôbec akože zástanca sypania, nikdy som to ani nejako nezvažoval, alebo čo. Presunuli sme sa do outdoor časti Jany Gymu preto, aby som s Tomášom pokecal o nejakých ďalších veciach, čo sa týka jeho herectva, čo sa týka jeho vzťahu k športu, ale nemôžeme kecať iba tak, že kecať. Musíme kecať tak, že dám si zhyb ja, dáš si ty zhyb ty. Pod na to môžeš začať a ja sa opýtam zo pár vecí, pretože vlastne ľudia teba asi budú poznať z nejakých televíznych obrazovek, ale tí, čo nepoznajú, tak povedz vlastne, že aké postavy v tvojich seriáloch si hral alebo hráš a trošku priblíž, že vlastne s akými postavami máš skúsenosti. Tak mám zatiaľ za sebou 3 projekty seriálové, z toho vlastne 2 sa aktívne stále točia. V jednom seriáli, ktorý už sa dotočil, to bol denný seriál, ktorý sa volal Mama na prenájom, tak tam som bol mladý gynekológ, prepáč, sa v pohode. Treba makať, jasné, po 2 zhyboch to dáme. Mladý gynekológ, taký zásadový typeček to bol. Hneď som si tam ulovil riaditeľku nemocnice, v ktorej som robil. A to ma bavilo. Bola to moja prvá rola, v podstate taká, že väčšia. A zrazu si prečítaš scenári, že sa máš niekým proste olizovať. To bolo také, že
Nemal si z toho stres, že v telke ja som vôbec nevedel, že jak sa to robí reálne, vieš, že to sa robí že naozajsky, alebo iba tak, že... No a zistil som, že veľmi naozajský, minimálne teraz s tou herečkou, s ktorou som to točil, to bol veľmi naozajský. A bolo to akože zvláštne možno trošku na začiatku, že som sa toho bál, ale potom vlastne zistíš, že to je, že keď sa normálne boskávaš, čiže... A potom už, ak sme sa boskávali každý druhý deň pomaly, už to bolo úplne prirodzené, hej, čiže v pohode. Asi to je taká najsilnejšia spomienka na túto postavu. A potom je tu postava Kristiána, to je tajný policajt, to je Dunaj. Dunaj je teda seriál z obdobia druhej svetovej vojny v Bratislave. Tam som taký prísny čávo, ktorý proste nemá problém niekoho chladnokrvne proste zastreliť, vieš. A čo ti viac sedí? Taká chladnokrvná rola alebo taká milá rola? Oboje. Toto fakt neviem povedať. Obidve role ma fakt, že bavili. Ja teda nie som herec, ale v mojich reelskách hrám nejaké role a mňa napríklad strašne baví hrať debila. Mňa strašne baví hrať človeka, ktorý je fakt, že zlý. A že to sa ani nemusíš snažiť moc, nie? Tretia rola, ktorú teraz tiež aktuálne točím, je zase tiež taká dobovka. To je seriál Sľub. A tam hrám Vexláka. No tak to je tam hrám Vexláka, tam som aj tak zamaskovaný, že vyzerám, keby sa z potkana stal človek, tak presne vyzerá tá moja postava tak, že potkaní muž. To je teraz taká tvoja najaktuálnejšia. To je taká najaktuálnejšia, on je taký hravý Vexlák, taký vypočítavý, taký šmelinárik. Je taký akože hyperaktívny a to ma baví, to je dosť halúz, akože točiť toho lekvára. Moja mama veľmi rada pozerá tieto seriály a moja mama ťa má veľmi rada. Fakt? Tak to ma teší. Som rád, že si nepovedal k tomu žiadny debilný vtip. Mal som na jazyku, ale nepotrebujem furt byť vtipný, vieš. Takže moja mama bola úplne nadšená z toho, že keď som jej povedal, že idem s tebou niečo točiť, vieš. Takže... Ja som s tvojou mamou tiež už niečo natočil. Sorry, to sa nedalo. Máš nejakú vysnenú rolu, nemáš? Také niečo, čo by si fakt, že chcel točiť? Chcel by som si vyskúšať také nejaké, že extrémy, že kľudne takú depresívnu, ťažkú, smutnú rolu, vážnu veľmi, ale kľudne aj takú úplne nejakú utrhnutú, jak bol, ja neviem, Ace Ventura, akože Jim Carrey, čo mal kľudne, bol taký, že blbý a blbší a tieto veci. Vyskúšať si, že ten diapazón, aby som mal taký akože že široký. To je ďalšia vec, čo som sa ťa chcel opýtať, pretože si to už niekde spomínal, že nechceš byť zafixovaný iba ako komik, nechceš mať tento pomyselný klaunský nožček na sebe, chceš byť herec, ktorý nebude len vtipný a srandovný, ale budeš schopný aj vážnejšie role stvárniť. Presne, nechcel by som sa zaškatulkovať. To je taký nejaký môj cieľ. Hlavne, aby to bol možno aj film, aby to bolo fakt niečo veľké. Ako seriál je seriál, len to sa je to oveľa väčšia forma umenia ako keby. Nebojíš sa toho, že by to mohol byť problém? Pretože keď je niekto až príliš vtipný, tak potom môže byť braný proste ako ten vtipný čávo. A neberú ho ľudia vážne, vieš? Keď máš teóriu veľkého tresku, tak máš tam Sheldona, nie? A všetci si toho herca samotného spájajú s tým Sheldonom. A potom, keď ho vidíš v nejakom vážnom filme, že hrá vážnu rolu, tak sú takí, že kokos, Sheldon, čekuj, Sheldon tam je. Hej, chápem. Vieš? A to bola naozaj obrovská rola, vieš, to je že mega úspešná vec. No akože je to možné, ale tak keď si predstavím aj iných hercov, že oni sa úplne nezaškatulkovali. Napríklad práve ten spomínaný Jim Carrey. Vieš, že to šialené veci, ale keď natočil aj niektoré vážne veci, úplne som mu to žral. Vôbec mi nenapadlo, že ten šašel sa niečo snaží. Ja verím tomu, že je možné napríklad si udržiavať presne to, že robím humor, najmä 90% kontentu humor na moje sociálne siete a zároveň môžem byť všestranný herec. Ja proste verím tomu, že sa mi to proste podarí a budem robiť všetko preto. Aby to tak bolo. Verím ti, že teraz dáš 15 hybov na šupu. Len tak z ničoho nič. 3, 4, 13. Ak nedáš 15, tak už nikdy nedostaneš žiadnu rolu nikde a budeš robiť reelska za 50 € reelsko predávať. Dal si ich 15? 15, no. Fantázia. Dal som, nechal ani. Áno, dobre. Dám si aj ja inak, aby som ťa nenechal v tom samého, ne? Mám ja teraz byť moderátor. Pýtaj sa, čo ťa zaujíma v pohode. A čo ty nové máš, Jany, inak v živote, tak všeobecne akože? Ale vyhodili ma z Jim Beamu, takže fakt? Nemám sa moc dobre teraz. Lebo že vraj volám strašne nezaujímavých hostí a proste... že sú vulgárni, že vôbec nie sú v súlade so značkou. To si mi pekne teraz vrátil. Vieš, a že jednoducho, že... A tak inteligentne, by som nečakal od teba, halus. To je pingpongujeme, Jany. A teraz mi na***š. A je to ťažké? Hej, má 6 kg. Potrebujem ľahší. Točíme?
Točíme. To je úplne spontánna vec. Dajme si túto čáru, že odtiaľ to budeme hádzať. Bol zo stredu tohto, hej. Musíme tam dať nejaké steaks, musí o niečo ísť. Ja aj dobre. Dobre, o čo si zasúťažíme? O niečo od Jim Beamu. Dobre, ak trafíš prvý, tak ti dám balík v hodnote 200 €. Z Jim Beamu. Čo si vybereš? Úplne, hocičo. A musíš trafiť prvý. A keď vyhráš ty, tak čo mám robiť? Tak si prestaň piť sa s tvojou mamou. Pardon. Ty kokos. 2 kg. 2 kg kam? 2 kg doma, rozumíš ma? Ale ja nemám 2 kg. Dobre, zavolám Daliborovi a vybavíme, dobre? Poviem ti, čo chcem. Poďme na to. No čo chceš, no? No, 200 €, hej? Dobre, takže toto, prosím. Okay. Určite aj toto. Čo ešte? Kamo, toto. Hej. Dobre, máš. Šibe to už? Tomáš, neuveríš, ono to už došlo. Čo ti šibe? Poďme na to. A počkaj, takto krásne ti to tu takto rozložím. To akože toľko to ti treba, hej? Nevedel som, že až takéto veľké vlastne to je, ale proteínu nikdy nie je dosť a samozrejme, že izolát od Jim Beamu, proste nech máme už to najlepšie z najlepšieho. Izolátisko, poriadne, doslova sa, vieš. Takže ty si dávaš iba, že izolát? Si nedávaš ten najklasickejší svetkový proteín? Ja iba izolát. To už sú také herecké maniere, vieš, a tak. Ja. Proteínu nikdy nie je dosť, aj tak to miniem za 2 týždne, vieš. Poďme ďalej. Máme tu omega-3 mastné kyseliny. Všetci veľmi dobre na čo sú omega-3? No, všetkým je jasné prečo. Cievy, srdce, hormóny. Není to v našej strave bežné mať rybí olej, takže poďme ďalej. Vitamín D3, to každý potrebujeme suplementovať. Máme tu 2000 jednotiek, čo není až tak veľa, ale teraz ide leto. A presne toto je dávka, ktorú chcem ja denne doplňať. No a toto je moje... Toto som strašne, keď som to tam zbadal, som to okamžite proste musel objednať. Akože ja som mal radosť, keď som si objednal tú masážnu pištoľ, akože není to zlá vec. Fakt, že vie to pomôcť celkom. Masážna pištoľ? No, však vidíš, masáž gun. Aha, to je masážna pištoľ, to nie je masáž, masáž na telo, na svaly. Tak rozbali ju, no však tešíš sa, že ne? Hej, a vibruje to? Vibruje to, nie? Tak potom dobre, nič. Ty kokos. A myslíš, že to je nabité? Že už to môžeme aj rovno skúsiť pustiť? Ideme na to. Jak to tam? Iba to tam podľa mňa, iba to tam zasunieš. Počkaj. Tak. Stlačiť iba raz a ideš. A to máš prvú úroveň. Bude to aj silnejšie, hej? Chceš vyskúšať maximum? Dobre, čo ti pomasírujem? Môžeš mi takže ramienko trošku, vieš? To je normálne, že... Keď si to predstavím... To je pastva masírovať. Na iných partiách stehna napríklad. Kámo, stehna sú japonské. Skús mi, že takto nakreže, či to fakt niečo... Ave Maria. Super. A to si bol na tricinke, pozor. Verím tomu, že neľutuješ, že si prišiel a vyzeráš spokojne. Veľmi som spokojný. Ja ti ďakujem, že si prišiel. Ja ti veľmi pekne ďakujem za pozvanie, Jany. A prajem, aby táto tvoja relácia, show naďalej prosperovala. S takými hostiami ako ty sa to asi nestane. Ale ďakujem ti aj tak za to, že si došiel. A ďakujem aj vám, že ste to pozerali. Ak sa vám to páčilo, ak ste to dopozerali, tak dajte like, dajte odber Jim Beam YouTube kanálu a pozerajte ďalšie epizódy. Napíšte mi kľudne do komentára, koho by ste tu chceli vidieť a vidíme sa na budúce. Čaute. Čau.